Marcel, luskni. Wow! Máme Vianoce. Ej, dobré ráno. Tak ako sa už naša fanradiovská generálka Vianoc stáva tradíciou, tak sa rok s rokom snúbil a my sme tu opäť a je tu ďalšia generálka Vianoc. Nebudem to vôbec naťahovať, poďme sa rovno pozrieť dole, čo všetko sa dnes bude diať. Ty kokos, pozor. Ahoj. Čauky, mňauky. Bujačí slepot. Ahoj, Bobík, čo veľmi skoro. Prosím, tak toto vyzerá zatiaľ najbrutálnejšie, ako sme to tu zatiaľ mali. Nenormálne sme nachystaní. Bude tma? Bude tma teraz. Marcel, luskni. Ešte to nevieme, ale máme na to mesiac. Nevadí, milisekundy doladíme. OK. Ale svetlo veľké. A teraz, keď sa pozriete do tohto prístroja, tak si ma nebudete pamätať. Truhlo, urob to. Man in Black. A znova, vitajte! Keď prídeš sem sa kúknúť, uvidíš najkrajšieho škriatka vianočného. Si tam? Čo nám prišlo? Asi koláčiky. Tu máme odkaz od Nataši. Áno. Pána. A toto je taký vianočný takzvaný štedrák. A on je urobený tak, že... Počkaj. The štedrák, čiže aj the orechy, teda orechy, mak, tuška se nejí. Tak, takže štedrák v takom cheesecakeovom. Ty keď prídeš prvýkrát na svoju vlastnú detskú oslavu. Ja som sa zľakla. Fuj, ja mám jaké tlaky. Čo by na to povedal Míšo? On je tiež on do Vianoc. Do... No, no, on už spieval so mnou v aute ráno. Aj sa počul v jednom džingli. To som bol taký maličký, keď som to naspieval v mnou minulý rok. Dobre? Vyzeráš, jak vieš čo? Jak Stiflerová máma. Chcem povedať, že naozaj lístky na obedy budú zadarmo. Uvidíme, v akej hodnote sa dohodnem s pánom Matovičom, ale tie peniaze preinvestované do železníc sa nám určite oplatí. Má kampaň? Áno, vianočnú. Vianočnú. Christmas. Dievčatá, by som rád pohostil vianočným punčom, ktorý tu máme, tri adeptky. A teraz Alko, Nealko? Ale no tak čo sa pýtaš? OK, takže začneme Nealko. Píše tu, že Nealko, holický punč. Čo tu píše? Nealko, Lešková 4,5, my sme Lešková 5, ale pozor. Čiže, ako to teda je? Musím si ho dať do mikrovonky. Idem iba degustovať, ale okuštovať. Ale to máš malú lyžičku. Mňam do mačky. Joj, dobré ráno, pane. Šťastné a veselé. Jeden šalátik hneď ráno. Oho, môže byť. No, chcela som povedať, že čo je najkrajšie na tomto dni? Jedlo. Že ráno, ráno 8.20 si dáš na raňajky rezen so šalátom. Tak ale to na šalát. Ježiš. Počkaj. 8.25. Len do otvorka postičku. Ty kakos. Kamoško, to keby sa dá vôňa prenášať videom, tak teraz všetci odpadnú. Je tu. Ježišku, daj lapku. Daj si aj riedkeho. Daj si aj riedkeho, čo sa bojíš? Počkaj, a tieto vlásky tu môžem mať? Áno. Počkaj, tieto.
ukáž pekné vianočné fotenie. Jak parodia na Vianoce. What? Aj trpaslík tam je. Jaj, to je Marcel. Wow! To chcem doma. Opice stromčeky. To si videl, ja to umrem. Opice stromčeky, to je krásne. Veš, prišiel Vianočný král, tak si povedali, Vianočný král prišiel, aha. Áno, princátko. A kde je? Toto je Vianočné princátko. Oh, Jezuliatko. Jezuliatko. Oh. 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 To je krásne. To je princátko a trsátko. Najviac teší, keď ma sokčí pod lesí, táto radosť prejde na nich aj z nás. Táto radosť prejde na nich aj z nás. Máme Vianoce, tak poďme na kopce. Líže, boby, sánky, biele radovánky. Máme Vianoce, tak poďme na kopce. Vystrájať vždy je chuť, ústa plné smiechu sú. Oficiálne ťa pasujeme za kráľa Vianoc Fan Rádia. Poď teraz viac, moment. Menej rozhlasový. Multimediálny, menej. To je nádherné. Rádiový obsah. Veľmi pekné, ďakujem. Ja si to veľmi vážim, považujem a budem pokračovať v tvorbe vianočných pesničiek naďalej. Ďakujem pekne, junior, ďakujem, Marcel. Ďakujem, my sme práve mysleli, že skončíš. Nie, žartujeme. Počúvaj, ale že toto zostane, že to nie je putovné, nie. Že to nedostane o rok Bystrik, ak to budeš mať v tom Trenčine, na tom koncerte, na pódiu. Kedy máš trenčiansky koncert? Počúvaj, v Trenčine mám 5. decembra. 5. decembra, čo to na toto vychádza? Vieš nás tam dostať? Vieš čo, dostanem vás tam. Podľa mňa, alebo ešte máme jeden tip. Normálne, že dáme ti číslo na Maja Gáborika, on hrá na gitaru a spieva. Bravo! On si so mnou zaspieva. No? Ale ťažko bude, čo bude. Na miesto Bystríka. Zdravý Janot. Ďakujem. Každá píšťalka má svoje číslo. Hej? Na svoj tón. A tuto máš taký zoznam pesničiek a podľa čísel potom diriguješ, že ktorá píšťalka má hrať.